Pán Boh nám prvý daroval zmierenie, aj my sa máme navzájom zmieriť. Však nemáme sa hnievať, ale sa zmieriť. A tým si nás Pán Boh priťahuje k sebe, do svojho srdca. A to druhé lano lásky, ktoré, aké bolo? No? Vďačnosť, presne. A sme mali byť vďační Pánu Bohu však. A keď sme vďační Pánu Bohu, tak znova si nás Pán Boh takto omotá okolo seba, okolo svojho lana a nás vytiahne hore k sebe. Vďačnosť. No a dnes, deti, práve o tomto treťom lane budeme dnes hovoriť. Ešte iba tak tušíme, že o čom to bude, ale viac nám povie táto scénka, ktorú si teraz pozrieme. Toto je môj trón, z ktorého sa ja rozhodujem, že čo spravím, komu pomôžem, komu nepomôžem. Toto je trón, z ktorého vládnem môjmu životu. Ale ja na tento trón pustím Pána Ježiša, lebo Pán Ježiš je môj kamarát a chcem, aby vládol môjmu životu. Takže Pán Ježiš, poď si sadnúť na tento trón. Ďakujem ti, Miško. Čau, Ježiš. Teraz je to správne. Sedí na mojej strane. Miško, čau. Čau. Ale dobre. Vieš, čo som počul, že máš nejaké Lego? Mám. Ja keby sme si teraz zahrali spolu, čo ty na to? Ale nie, to je nové Lego. To je nové Lego. Ja nemôžem, to je nové, to by si pokazil, nie. Ja? Tak čau. Ježiš, kde si? Však tu ma sedí, som ti povedal, sadni si na trón môjho života. Ja som aj chcel, ale čo? Ničo ma vyhodilo. Ahoj, mami. Všetko. Nemám. Nevyniesol. Ale mami, ja nemôžem. Mňa boli brucho, ja nechcem. Ježiš, kde si? No zase preč? Ale však tu si mal sedieť, ja som chcel. Ale však to nechci. Môžem zase. Jasné, však tu máš vládnu môjmu životu. Teraz je to dobré. Jo, braček, poďme si vesmí. Poďme si nebudem s ním kresliť. Však nevie kresliť. Kresliť sám potom. Ježiš, ale však nechci, že si spomenul. Tu máš si. No, to je tvoje miesto. A takto chcem, aby to bolo. Ja by som chcel. Takto je to správne. Tak. No deti, tak kto mi povie, čo sme teda videli? Čo to bolo? Že brat si chcel kresliť a on ako keby toho Pána Ježiša vyhodil z tej stoličky, lebo si s ním nechcel kresliť. Takže ale najprv ten Pán Ježiš pozval ho ten, ako sa volal ten brat Miško? Ako pozval Pána Ježiša, aby si sadol na ten trón? Áno? Áno. A ostal tam stále Pán Ježiš na tom tróne? Nie. A kedy sa vlastne Pán Ježiš, kedy tam už nebol? Keď sa čo stávalo? Keď som vytlačal ten Miško. Miško ho vytlačal. A prečo sa to stalo, že vytlačal Pána Ježiša? Lebo sa nahneval. Lebo sa nahneval niekedy, alebo prečo? Lebo spravil zlý skutok. Spravil zlý skutok nejaký? Alebo keď prišla mamina? Že nechcel vyniesť smeti a nechcel počúvnuť. Čiže keď niečo nechcel
napríklad mal povedané, že mal urobiť takto niečo spraviť. No čo? Ty to si sa len akože škrabal, hej, za hlavu. Dobre, tak deti, dnes si budeme hovoriť, a už sme to spievali na začiatku, to slovo bolo, aké čo bolo tak najčastejšie sme spievali, aké to bolo to slovo z tej piesni? Tak dobre, či si pamätáte ešte to, čo Pán Boh vylieči? Čo chce vyliečiť Pán Boh? Dušu. Ale z toho čítania? Našu nevernosť. Našu nevernosť. A opakom nevernosti je vernosť. A deti, viete, čo to znamená byť verný? No čo? Že počúvaš Ježiša a všetko, čo ti hovorí, aby si spravil, aby si sa dostal do neba. Že počúvame Pána Ježiša? Vernosť znamená to, že napríklad ako ten Míšo mal to Lego, no a vlastne, že by ho požičal iba tomu bratovi a že on by sa nehral a že on by mu vlastne dôveroval, že ho nepokazí. Napríklad krásne si to vystihla. Vernosť, deti, znamená, že ja to, čo niekto odo mňa chce, ale aj to, čo ja sľúbim druhým, tak to aj robím. A chcem to stále robiť. Nie, že ako ten Míšo, že raz chcel, aby Pán Ježiš bol na tom tróne a potom svojim správaním vlastne hovoril, že nechce, aby bol na tom tróne. Takže tá vernosť znamená, že ja chcem stále, aby bol Pán Ježiš na tom mojom tróne a že nechcem nikdy také niečo spraviť, že aby som ho vyhodil, alebo aby som nikoho neposlúchol. Vernosť znamená, že chcem stále byť taký verný tomu, čo mi Pán Boh hovorí. No a deti, nielen čo mi Pán Boh hovorí, ale nám niekedy aj naši rodičia niečo hovoria. Však, že máme niečo robiť, nejakú službu. Deti, doma máte nejaké služby, čo máte spraviť, alebo niečo na starosti? Vyniesť smeti. Logopédia. Vysávač. Upratovať. Čo máte ešte na starosti? Aké služby? Umyť umývadlo. Volať úlohy. Ja som chcela umyť zrkadlo. Zrkadlo. Čo ešte máte? Upratať posteľ. Upratať si posteľ. Učiť sa. No. Umývať javy. Umyť okno. Omopovať. Vyložiť umývačku. Vyložiť umývačku. No a máme ešte dobre, posledné 3 služby. Utrieť riad. Upratať sa izbu. Vypratať umývák. Takže máme veľa služieb, ktoré nám aj rodičia povedali, však aby sme ich robili. A vernosť detí znamená, že ja to chcem robiť stále. Však je to ťažké pre vás niekedy byť stále taký verný v tých službách. Je to niekedy ťažké, ale Pánu Bohu sa to páči, keď sme verní. A deti, kedy sme verní Pánu Bohu v modlitbe? Kedy sme verní v modlitbe? Keď sme v kostole. Keď sa napríklad sústredíme. Napríklad? Keď sa za neho modlíme. Presne, keď sa jednoducho modlíme za človeka nejakého. Keď Pán Boh nás, keď sa rozpráva. Výborne. Že Pán Boh v nás kráľuje. Že máme... Dobre, ešte si odmyslíš. Tak, deti, keď sme verní aj v modlitbe. Že sa verne prihovárame za niekoho, kto to potrebuje. Však? A deti, ste už spomenuli aj domáce úlohy. A my si tu dávame aj domáce úlohy. Však? A vernosť je v tom, že keď ich si splníme, že keď si povieme, že Pánu Bohu budeme vďační a že mu poďakujeme, tak mu aj naozaj doma poďakujeme Pánu Bohu. Aj to je vernosť. Že sme verní tomu, čo si tu sľúbime. Však? A komu sa ešte dá byť verný, okrem Pána Boha? Márii. Kamarátom, presne, aj svojim priateľom môžeš byť verný. Však? A kedy si verný svojim kamarátom? Kedy sa to stáva? Je to vtedy, keď ti
A deti, je to vernosť, že aj keď sa mi nechce, tak aj tak sa budem s mojim kamarátom hrať? Je to vernosť, presne. Dobre, tak posledné dve ešte. Keď sa s ním chcem hrať. Keď niečo pošlem kamarátovi a verím mu, že to nezvučí. Napríklad, že také dôvere však. Takže taká vernosť aj voči priateľom a kamarátom. Takže A ja sa veľmi teším z toho, lebo Pán Ježiš sa do mňa teší. to je nádherné. To je, naozaj sa Pán Boh na nás veľmi teší, na všetkých nás. A deti, Pán Boh je prvý, ten, ktorý je verný. On, si predstavte to, čo nám sľúbi, čo nám sľúbil, veľa vec nám sľúbuje aj v Božom slove, tak on naozaj aj splní. A vždy nám to splní, čo nám sľúbi. A deti, Pán Ježiš bol verný, keď bol na tejto zemi. Bol verný. Bol A kedy bol verný? Čo robil? vtedy, keď bol na zemi, bol verný. No, a ako sa to prejavovalo? Bol poslušný Márii a Jozefovi? Bol poslušný však. A keď Pán Boh od neho chcel, aby išiel na obetu kríža, aby za nás zomrel na kríži, bol poslušný a verný Pánu Bohu? Áno. Áno. Pán Ježiš bol prvý tiež, ktorý bol verný Pánu Bohu. A chce, aby sme my boli verní. A aj keď my sme deti neverní niekedy, aj keď my sme neverní, Boh stále ostáva verný. On je stále verný. A tak, deti, my sa dnes chceme chytiť tohto nášho tretieho lana, ktoré sa volá, ako môžete aj na nás povedať? Vernosť. Lano sa volá vernosť. Chceme sa takto pomotať, aby nás Pán Boh pritiahol k sebe cez našu vernosť, lebo On je prvý verný. Tak teraz pridáme si ďalšiu tabulku, pre tých, ktorí vedia čítať budú. A nazveme si toto tretie lano sa bude volať vernosť. Dobre? Takže už máme 3 lana. Zmierenie, vďačnosť a vernosť. Takto si nás Pán Boh priťahuje týmito 3 lanami. A tak my ti, Pánu Ježišu, dávame každú našu nevernosť, ktorú sme neverní či Tebe v modlitbe, či našim priateľom a kamarátom, alebo aj tomu, čo nám zverili rodičia, nejakú službu. A my sa chytáme tohto lana vernosti a ťa prosíme, aby si nás tak zobral k sebe úplne celý. Amen.